Ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude taký push, kde ako keby nebudeme môcť strieľať zo šednu ani brať pavry. No, takže hneď prvý problém, nič nemôžeme urobiť. No. Um, no. Dobre, tak aby si to zobral, kamo. Brr. Ja zo zeme keby môžem brať, no. Popravde môžem, ne? Hej, zo zeme dáme, že môžeme, no. Proste keď nájdeme zo zeme, len nemôžeme strieľať, jo? Aby sme mali nejakú šancu aspoň s tými HPčkami, no. Lebo takto nemáme šancu, kam. Nemôžeme strieľať, ľudia. Ja proste si tam nedám ten prst, aby som to nedobabral. Tie moje skilly sú také, že poviem, že nemôžem strieľať, ale občas to proste vyklzne, tak keď to vyklzne, ja si to nevšimnem. Nekam nelaguje strašne vývka. Mne laguje kam, no dobré, už mi nelaguje, neviem. Zasa mi laguje, kamo. What? Prečo, kamo, Wi-Fi na... Počkaj, skúsim sa nehybať. Vládu ľudia, tak čakajte chvíľu. Ne? Dobre, už ide. No, tak nejde. Čakajte. Dobre. No už je ako keby opravená, ale nevadí, no. 6, 7 miesto, kam minus 2. Kamo. No nevadí, rýchlo, musíme dať to speedrunník. Proste silný, veľký speedrunník. Ľudia, ideme. Dobre. OK, kamo, tam je jedna šelina. Či ja som šelina, no, tam je vienou. Dobre. Kamo, prosím, nech to môže 9, alebo aspoň taká 8, no. Aby už niekto skapal, no tak to chcem povedať. No, 9, dobre. 8, poď, 8, prosím, kam, 8. Ešte 9 ľudí na tejto mape, ľudia, 9. Ten Mortis, to som videl. 8, dobre. Yes, OK, kámo. Zatiaľ sa to dá, nikto po mne nejde, no tak podľa mňa sa to dá, no. Dobre. 7 ľudia, yes. OK, bro, dobre. Je tam 6? Ne, kámo. Koško, kam pavarov? To podľa mňa bude dosť 5. Ľudia, 4, kámo, yes. Poď na 3. Poď 3, prosím, 3. No ja to radšej dostanem. A nemôžeme priveľa kempovať, jo? Tak bacha na to. 2. Yeah. No ja to rovno idú divnú, to sa nedá aj tak. Yes, kámo. To sa nedalo, kámo, aj tak, takže to je jedno. Ale druhé miesto, ako som doslova nič nerobil. Nestrel ani raz. Ani nič. Tak je dobre. Dobre, takže ešte prvá nejaké 3-4 takéto vyhry a máme to, kámo. 3-4, no to je dosť, kámo. A žiadna minusová, ľudia. Tu by bolo toľko pohárkov. Thanks. OK, kámo. Ne, sorry, ale tako, nebol to hit do toho, takže moc ne. Nerád to sa nezobral som to, sorry ľudia, prepáčte fakt, nechcel som to. Mortis. Friend. No. Bacha na Kolda. OK, 9 sú. Bacha, tam je týpek, toho som videl. Tam je týpek, tam sú veľa týpku. Yes, môžem zobrať zo zeme power. Takže ho berem.
Proste nemôžem iba hitovať, jo? Keď omylom hitne nejaký Voxax, sorry, ale niekto z typek, tak to nie je až tak vážne, ale keď hitne typke, tak to už je trochu vážnejšie, ale keď nezomrie, no tak... Ne. Nevadí, aj tak nezomrel, takže to je jedno. Len som to chcel skúsiť proste, že či by som prežil, no. Dobre, sorry ľudia, to bola len taká skúška, aj tak by som to nedal, asi, no, neviem. Možno aj hej, ale aj tak by som musel to ako keby sa zabiť, takže to je jedno. Ideme ďalej. Dobre. Lilina, fair, kamo, prosím, kamo. Spike, yes, dobre. Ja to tak len... No dobre, nič, nechcem to brať. Nech si urobil tinku, kamo. Typek. Dobre. No tak typek to netrafil. No dobre, kamo. Tak len 2 powery, kamo, z Afrikam. Dobre. No, ako teraz to vyzerá docela dobre. Je tu 7 ľudí, no, mám docela dobrých teammateov, Spajka a Lilinu. Co dobre, no, pohodu. Yes, dobre. Bacha na to tlačítko, yes, dobre. Ne, kamo, obidva skopovali. Ne. Že vôbec, kamo. No, tak to asi chcipnem, no, nevadí. Chcipol som. OK, plus 1, to sa ešte dá, no. Aspoň to není mínus, ľudia, aspoň to není mínus. OK, ľudia, ja som tu už trocha pušol, trvalo to vyše pol hodiny, ale to je jedno, kámo. No, takže kámo, posledná hra, ľudia, kámo, ja som tak unavený už, kámo, z toho, víš, kámo, lebo ja idem proste. Tam sa je 14 dram power, s 5 powerami, dajme tomu, a proste nás zabije, ja by som ani zabil, kámo, ne úplne na nič, a proste to nemôžem urobiť, kámo. Takže ja tento power bohužiaľ nemôžem zobrať. Ja len sa budem musieť modliť za tretie miesto. A teoreticky potom by som už mohol mať to, čo chcem, kámo, na 1000. Joj, 9, už len 9 miest. 8, už len ešte musia skapať 5. Poď, ešte, poď, niekto skapte, prosím vás, ľudia. Ja to potrebujem, poďte, ľudia. A všetci hoďte lajčko odberík. A my ideme na to, aby sme tu mali 1000 odberateľov, ľudia. 1000. Dobre. Dobre. No ja fakt nemôžem riskovať, kam. Že ma takto zabije, no. Nemôžem to riskovať, ľudia. Tak to nevyzerá moc dobre pre mňa. Typa, ktorý nemôže ani vystreliť. Ja môžem ísť len díky. OK, kámo. Ja to tu radšej... OK. 6, ešte musia skapať traja. Wow. Ne. Zabil ho, dobre, poď, zabil ho. Yes, kámo. Ja by som aj zabil toho Mortisa, ale... Ešte ten náročný, kámo, ja nechcem zradiť, on ma nikdy nezabil. Ne, skúsi sa tam povedať, prosím, kámo. Ne, nevadí. No čo, kto vyhral?
on ešte Piperka to vyhrá, kámo. No, to sa je myslel, kámo. Kámo, 99,9, kámo. Ľudia, posledná hra, kámo. Stačí približne štvrté miesto máme to, ľudia. Napíšte do komentov, keď si myslíte, že to dáme. No ľudia, ideme. No kámo, toto je docela vkeli, popravde. No poď Mortis, tým. Ja nechcem týmovať, ľudia. Nepíšte mi do chatu. Ale proste do komentov, že som nejaký noob, jo? Ja nechcem týmovať. Takže to zoberte, tej pavry. Ja by som si ich zobral, ľudia. Ja by som ich zabil všetky, ale nemôžem to urobiť. Joj. No tak musím asi čakať, no. Ľudia, dúfam, že toto bude taká krátka hra docela, ako toto. Že... No počkaj, tu si môžeme počkať na ten jeden power. Ne, bacha. Bacha. Oh. To ma len tak lízlo, kámo. Jak sa vraví, to ma len tak lízlo. To fakt ešte nikto neskapal, kámo. Dobre. Bacha, no. Tomu Mortisovi sa to nepáči, popravde. Dúfam, že tam nikto není. Yes, dobre, není tam. Môžem ako keby vystrojiť aj iba tak na prázdno, ľudia, ak by ste sa čudovali, no. Ale to není moc dobré. Dúfam, že nám nezabudnú, kamo. Ne, kamo. Bože môj, kamo. Takže sa štvrté miesto, kam pušovať. Joj, nevadí. My sa nevzdáme, ľudia, Ľudia, takže stačí nám to nejako dobre. Barcelona, Snack, Miranič. Zaujímavé mená. Dobre. Edgar. Bacha na Edgara, kámo. Yes, dobre. Ja mu verím, kamo, ja mu verím. No. Musíš hypercharge urobiť. Ne, sorry ľudia, fakt sorry, nechcel som to urobiť. Ne. Ne, tam je Rouzo, kamo. Fakt sorry ľudia, fakt sorry. Ale neskapal ľudia, to je hlavné, kamo, neskapal týpek. Takže to nevadí, kamo, ja potrebujem tretie miesto ľudia, prosím, kamo. Tretie miesto, no prosím, zabite ho. Dobre, Mortis. Ne, bacha, ne, kamo, tak to je útočisko Rousy, no. Útočisko ako keby taká proste, tam je týpek, ne, sorry, dobre, nestihlo to dojsť, kámo. Ne, bacha, ne. Ne, už sorry, ale musíš prestať, kámo, už. Dobre. No poď, daj im ten kombo. Ne, komu. Ako pomohol som vyhrať, on by to asi inak ani nedal, ľudia. Máme to šerinku na 1000 ľudia, takže hoďte tu lajček od Brick. Čaute.